Čaute ľudia, moje meno je Skip a vítam vás pri našom ďalšom videu na channeli Cardmasters. Som tu len ja sám. Caprio urobí iné video. A dnes vám ukážem jeden trik, ktorý je veľmi jednoduchý a je aj pre začiatočníkov. Takže dám prvé dve karty, si položím sem. Takovou kartu dám na spodok. A dám vybrať divákovi kartu nejakú, hej. Takže on si napríklad vyberie túto tu. Jeho karta je taká štvorka, zapamätajte si ju. A vložím si ju napríklad tu do balíka. Dobre. A urobím si teraz 3 kvôpky z kariet. Raz, 2, 3. Takže mám 3 kvôpky. No. Teraz si zoberiem tieto dve karty. Dobre. Položím si ich sem na vrch. No. A mám tu na kvečko krížové, desiatku pikovú. A teraz jediné, čo treba urobiť, takto pohybať kartami a povedať raz, 2, 3. Takže raz, 2, 3. A tu je vaša karta. Takže ľudia, ak sa vám moje video páčilo, tak dajte like alebo odber. A čaute.